Vítajte pri našom ďalšom videu. Dneska si toho vyskúšame viacej. Vyskúšame si funkčnosť Starlinku Mini, vyskúšame si USB-C kábel, napájanie z nabíjacej stanice a vyskúšame aj magnetický stojan na Starlink Mini. Tak poďme na to. Magnetický stojan máme namontovaný, kábel USB-C napájanie pripojený. Skúsime si ho napojiť na takýto stožiarik, čo tu máme pred domom. No poď. Tak, Starlink Mini je namontovaný. Stojanik drží. Zapojili sme si káblik a poďme si ho teda vyskúšať. Máme tu teda powerbanku, ktorú si zapneme. Poď. Powerbanka naštartovala, má 100%. Je to 280 Wh. Zapneme si USB. Pripojíme si originál Starlink USB-C kábel. A pozrieme sa, ako nám to ide. Starlink káblik obsahuje aj takú malú diodku. Ona svieti na červeno, ak by napájanie Starlinku nestíhalo. Je potrebné ho pripojiť k silnejšiemu napätiu. Aktuálne nám ukazuje, že má odber 34 W a z tejto powerbanky by sa mal vydržať napájať 8,4 hodiny, ale už nám to klesá. Z originál Starlink stránky mám informáciu, že malo by stačiť napájanie o výkone 20 W na funkčnosť Starlinku. Na vyhľadávanie si potrebuje o trocha viacej. No. Skúsime počkať, kým sa nám Starlink Mini sa nám naštartoval. Je online. Skúsime teda. Štatistiky je menšie, keďže teraz hľadal satelity. Skúsme. Máme tu nejaké prekážky. Zatiaľ ešte nemáme celú mapu prekážok, ale vyzerá, že mu nič nezavadzá. Tu si ho môžeme ešte správne natočiť, aby nám ukazuje natočenie, ako by mal byť pre najlepší prístup k internetu. On funguje síce aj ak je natočený iným spôsobom ako inak, ale ak ho natočíme správne, tak budeme mať najlepšie parametre. Tak skúsme si pri tomto zlom natočení vyskúšať, že ako funguje. Vidíme, že úžasne na to, že je to malinká parabola na satelitný internet. No, 104 megabitov na začiatok je celkom slušné. Osobne som nameral aj viacej, aj za jazdy autom, keď som ho testoval. Ale to si už uvidíme v ďalšom videu. Tak. Všetko nám teda funguje. Starlink Mini je online. Test vykonaný. Ešte skúsime teda speed test, ako pôjde. Go. Lundstrom Communication. No poď. Čiže pri takto zlom natočení nameráme aj tak cez 100 megabitov. Ako je deklarované, aspoň tých 100 je tam stále. 139 a bude 17, bude aj 18. 17,3 megabita upload. Takže super. Ako by sme odporúčili Starlink, takže dávame určite, že 5. Sme veľmi spokojní. Takže
Všetko nám funguje, napájanie z powerbanky, pozrieme sa ešte, aha, už nám aj sa ustalilo napätie okolo 20, 22, 14, takže to, čo je deklarované na stránke Starlinku okolo 20 W, nám stačí na funkčnosť Starlinku. To je na dnes všetko, ďakujem vám pekne za pozretie videa, prajem pekný deň.